už vieme, kde máme byť, dobre? Poď, David, poď! On musí brzdiť. Poď. Radko, dávaj, Radko. Poza kolík! Poď. Spomal si tam. Rozumieme, že musíme dávať vo svojej dráhe, odozdávať kolík? Rozumieme. Poď, Aďo, poď. Dávaj! Pome! Romanka, teraz ty to preberáš, dobre? Vidíš, ty si tam? Kubo, makaj, poď! Poď, Kubo, dávaj! Počkaj, odvieš. Romanka, vidíš to? Poď, Aďo, poď, dávaj! Poďme, či Peťo. Poď! Šimi, poď! Poď! Spomal si tam, nech ti nespadne. Fú. Aďo, poďme! Dávaj! Ty radšej pribrzdí. Poďme! Dávaj! Poď, Pišta, dávaj, makaj! Dívaj, som to zase vyklobasí. Čo vravím? Pišta v kľude! Poď! Ideme, dievčatá, ideme pomaly k štartovacej tejto, dobre?